ďalšom videjku. Toto videjko je zas a znova z priestoru môjho šatníku. Prvý raz sme tu boli s videjkom, kde som si bola zobrať mystery balíček oblečenia a presne to tu máme dnes znova. Tento balíček som bola vyzvihnúť až v Ilave a bohužiaľ som zabudla screenshotnúť ten samotný bazoš inzerát, takže nemôžem vám ho sem dať, ale bol to inzerát na 3 rôzne balíčky oblečenia od jednej osoby a tým pádom som tu jednu osobu vlastne kontaktovala a povedala som, že zoberiem všetky 3, pretože každý jeden mal okolo 20-25 kusov a každý jeden stál okolo 20 eur. Dokopy som za ne platila 60 eur. Takto nejak vyzerajú, ešte som sa ani do jedného nepozrela. Čiže prvý sakel, takýto, druhý sakel, môj bože, máme tu naozaj veľa vecí. Ináč sú to veľkosti, že ML písala pani. Poďme na to. Prvý kúsok vyťahujem. Je to od Vien. Niečo z Viedne. A je to takýto svetríček. Toto určite nie je môj štýl, ale viem si to predstaviť napríklad na mojej sesternici. Alebo možno aj na mojej tete. Kôpka posúvam rodine. OK, Stradivarius. A je to takáto košielka. Toto taktiež nie je môj štýl a je to aj dosť malinké na mňa. Myslím si, že no toto je S-ko. Toto zase si viem predstaviť, že pôjde niekomu z mojej rodiny. Dúfam, že tam nájdem niečo aj pre mňa, akože. Bolo tam písané, že viaceré tie kúsky sú aj nové. Toto sa mi páči, toto vyzerá dobre. Gate Woman, v Gate ja vôbec akože nenakupujem, ale toto je fajn. Toto je taký prehoz, ja mám rada strašne takéto siečkované prehozy a teraz na leto je to super, možno aj na nejaké šaty, večer, keď idete sa prejsť. Takže toto je za mňa úplne super úlovok a toto je niečo, čo by som si možno aj kúpila. Asi nie v takejto šedej farbe, čierne by som si skôr kúpila alebo hnedé, ale ešte takéto šedé nemám. Mám takéto podobné, hnedé a toto šedé bude podľa mňa úplne super prídavok do môjho šatníka. Takže toto ide na kopku, nechávam si. Šedý prehoz. Cute. Tu máme tričko. Toto je jedno z tých tričiek, čo není môj štýl. A taktiež to nie je ani tričko, ktoré môžem nosiť na spanie, čo je dosť smutné, pretože ja mám rada také tie oversize, takéto proste trička, hej. Ale toto je takéto dámske tričko, to ja moc nemusím. Toto posúvam rodine, to si volá, kto určite nájde. Takže budú 2 kopky, nechávam si, posúvam ďalej. Dohodnuté. Tento vzor sa mi moc nepáči. Toto je akože aha, není to ani také, že prehoz, to je proste len tričko. Toto nie je pre mňa. Ide to ďalej. Tu máme mango, takéto, ono sa to strašne moc nosilo v 2016 až 18, ja som zvykla takéto mávať a presne došlo aj z Gateu a z New Yorkeru. Vždycky som s tým chodila do školy a bolo to mega pohodlné a podľa mňa by sa to v pohode mohlo vrátiť, lebo som to mala mega rada. Toto vyzerá super, ja ale šedú nenosím, hlavne kvôli tomu, že keď je teplo alebo keby náhodou som sa spotila, tak potom nemôžem dvíhať ruky. If you know, you know. Ja som sa vždycky strašne bála týchto vecí, že náhodou niekto bude vidieť, že som spotená, o môj bože. A pritom teraz sa na to naspäť pozerám a som taká, že a čo? Anyways, stále z tej traumy proste nemôžem nosiť šedú, takže toto posúvam ďalej, ale je to fajn kúsok. H&M-kové šaty, takéto, s takýmto prekrížením vzadu. Tieto sú celkom fajn, počúvajte. No a toto by mi aj bolo dobre. Toto si nechávam, toto je také, že vynosím v lete na plavky, keď pôjdeme na obed, na večeru. Tieto sú úplne cute. Pozrite na ne! Ešte by som, toto, počkaj. Takýto proste piknik košík. Idem si niekde hačať, laškať. Toto je úplne krásne, toto určite vynosím cez leto. Také pekné, joj. Tu nám vyťahujem H&M-kovú zase blúzku. Je to na mňa veľa vzorov. Ako môžete vidieť aj vzadu, je proste vzory moc akože nemám. Maximálne pásiky. Takže toto posúvam ďalej, je to dokonca aj malé, takže by som to určite nezapla, ale ako nejaký prehoz to môže byť fajn aj pre niekoho, kto to nezapne. Tu sa tohto kúsku dosť bojím, pretože čo do prčíc je toto za vzor? To sú kone? Katarzy? Halo? Toto nemôžem dať ani sami, lebo proste toto vyzerá otrasne. Ale teda sú to kone na šatách. Toto som teda akože reálne ešte asi nevidela. Videla som už všetko, ale kone na šatách teda nie. Toto ani neviem, však to nikto asi ani nebude nosiť. Možno moja mama? Akože mojej mame to možno dám na doma, keď bude upratovať. To je prvý taký, že
kúsok. Tu máme niečo biele. To sú také basic šatky, podľa mňa neurazia na bikini alebo čo. Sú veľmi, veľmi akože jemné, takže budú určite aj priesvitné. Môžeme to aj skúsiť. Priesvitné, takže treba si pod to niečo dať. Toto posúvam ďalej, to asi nevynosím. Dobre, v akom vesmíre je toto Elko? Však toto je tak scvrknuté, počúvajte ma. Není to ani také, že to kuše. Je to veľmi zaujímavá farba, veľmi zaujímavý štýl, toto by som asi na seba neobliekla, takže posúvam ďalej, ale nie je to vôbec zlý kúsok. Ďalej máme niečo čierne. Toto sú Bershka šaty, M-kové. Vyzerajú nejak takto a vzadu majú vlastne takýto, akoby, vidíte to? Výklenok, ale bych si to povedalo. Toto je fajn. Toto si viem predstaviť, len by som si musela dať napríklad taký korzet, by som si napríklad k tomuto dala, lebo mne nerobí dobre, ak sú takéto, že bez tvaru. Ja keby som chcela mať nejaké šaty, tak musia byť proste tu na nejak obťahnuté, pretože ja mám postavu ako presypacie hodiny, čiže ja keď si dám proste rovné veci, tak proste som jak krabica. Toto si nechávam ja. Toto sú tie šatky z Bershky. A toto je presne môj štýl. Proste zakrie mi to moje ruky. Pekné jednoduché šaty, len jedine čo by som spravila je dala sem niečo, čo by mi ich vlastne takto ešte dalo. Takto dozadu, aby mi to spravilo proste nejaký taký shape. Takže za mňa je toto super, určite ich vynosím na nejaké akcie. Mega som rada, lebo už za toto by som proste dala, ja neviem, 15 eur, 20 eur. Happy. Akože toto není, že môj štýl, ani by som si to nikdy nedala na seba, ale viem si predstaviť úplne, že nejaké také vintage fashion influencerky, že toto by dokázali nejak zladiť. Posúvam ďalej. Čo je toto? To je tričko. Romantik! Toto vôbec nevyzerá zle, akože je to S-ko, bude to také, že potiaľ to mne akurát tak, ale na nejaké ozaj, že high-waisted, nejaké kraťase, toto si viem predstaviť. To si nechávam, to podľa mňa nejak dokážem niekedy skombinovať. Ak sa mi to nebude páčiť, tak to posuniem ďalej. Toto asi určite darujem, lebo v živote by som takéto niečo nevynosila. To už si radšej dám proste podprsenku obyčajnú. Podprsenka! Akože toto mi bolo malé, ale Zojka, moja sestra, teraz hľadala, takže posuniem jej. Akože dosť prachu je tam. Slečna možno dlho čakala, kým sa nejaký taký magor jak ja zobrazí a kúpi jej to všetko. Zatiaľ sme nemali nič také extrémne nevkusné, okrem koňov na šatách. Takže dúfam, že žiadne také nebudeme mať znova, ako napríklad žaby na kraťasoch alebo niečo také. Tu máme šaty. Normálne ma napadla strašne dobrá hra. Ak pozeráte toto video, skúste si tipnúť alebo si spraviť nejaký taký scenár v hlave, že čo za osobu to vlastne je, čo toto predávala. Že či to je niekto, čo pracuje v office, že čo za osobu to je. Ja vám na konci poviem, že jaký bude mať ja z tohto všetkého vibe. Takže tu nás sú šatky, tieto sú už v mojej veľkosti, ale určite by som takéto niečo nenosila, takže dávam ďalej. Počúvajte ma, nemôžem tu ani dýchať. Je neskutočne teplo. Najradšej by som si normálne zotrela ten make-up, čo mám. Počkaj, čo si to povedala Janka? Je ti tak teplo, že by sa chcela odlíčiť? Tu na za mnou sa nachádzajú Garnier produkty a dneska vám ukážem, ako sa správne odlíčiť a ako správne používať dvojité čistenie. Joj, je to pravda. K dvojitému čisteniu budem potrebovať dva produkty. Micelárnu vodu a čistiaci gel. Ak by ste mali na sebe viacej make-upu alebo možno nejaký extravagantný eye look, tak by som ešte viacej odporúčala práve micelárnu vodu túto s olejom, ktorá je práve na odolný make-up. Ja na sebe akurát nemám veľa make-upu, takže použijem práve tieto dva produkty. Použijem na to túto skvelú vecičku, je to ekologický tampónik, ktorý môžete použiť viacejkrát a odstraňuje ten make-up lepšie než obyčajný jednorazový tampónik. Obsahujú mikrovlákno a práve to vám veľmi jednoducho dá dole make-up. Ja vám to hneď teraz ukážem. Použijem práve túto micelárnu vodu, ktorá je úplne dokonalá na očné okolie, pretože absolútne neirituje oči. Ak spojíte túto micelárnu vodu plus s týmto tampónikom, máte veľmi účinné kombo. Stačí len trošičku vôbec nie pritláčať. A už mám dole maskaru. Poďme teraz na pery. A teraz môžeme dokončiť celú tvár. A teraz, čo je veľmi dôležité po tejto micelárnej vode, je spraviť práve dvojité čistenie. S týmto dvojitým čistením zariadíme to, aby sme nemali absolútne žiadny make-up na tvári, aby naša pleť bola hydratovaná a pripravená na ďalšiu aplikáciu skincare. A tomuto sa hovorí vlastne dvojité čistenie, pretože robíte dva kroky, aby ste dali dole všetken make-up. Ideme zmyť. A máme hotovo. Takže nezabudnite si pleť poriadne odlíčiť a pekne dočistiť s Garnier produktami. Poďme naspäť k videjku. Tuto je už moja farba, veľmi pekná farba, takáto zelená. Rolák som nemala asi od základnej školy, ale je to teda z Amisu, to je New Yorker, tuším. Toto
Toto je fajn, to si nechávam na zimu, to bude podľa mňa úplne super. Kráťase, pekné, ale veľmi také elegantné, čiže toto zas a raz nie je môj štýl, ale určite sa niekto nájde. Toto bolo? Nie. Ešte nie, ale za chvíľku to bolo jedno vreco. Tu máme niečo... Aha, tylko. Obyčajné tylko. Ja tielka nemusím, nemám rada, keď mi vidí ruky, takže toto posúvam. Možno mamine alebo Zojke skôr. Tu máme... takto zabalené tie veci. Akože ja som rada za ten obal. Ja ho využijem. Poďme pomaličky brať. Takže máme tu na zase ďalšiu blúzku. Vidím, že blúzky si tu slečna ide. Ale toto je pekné. Toto sa mi páči. Samozrejme, nenosila by som. Ale páči sa mi to. Je to podľa mňa vkusné a je to fajn. Tieto rukavy sa mi veľmi páčia. Toto si úplne predstaviť, že proste teta bude z toho nadšená. Takže teším sa. Ja sa ináč by the way viac teším, keď viem, že niekomu z môjho okolia to sadne, než aby som si ja vybrala veci. Zatiaľ mám vybrať tých proste 4 veci a som úplne šťastná, lebo viem, že ostatní ľudia budú mať tiež. Ja som taká pošahaná trochu. Tu máme peknú farbu, táto sa mi páči. Čo to je? A to sú šaty. Takéto hnedé šaty s krátkými rukavmi. Toto by bolo fajn pre mňa, ale ja mám široké ramená a ja keď si dám niečo s krátkými rukami takto, tak mi to strašne ešte ako keby opticky zväčší tie ramená. Takže ja toto určite niekomu darujem. Je to fajn, páči sa mi tá farba, páči sa mi ten koncept. Ak by to malo dlhšie rukavy, možno potiaľto, tak by som to aj zobrala. A k tomu bol aj tento opasok. Tu máme niečo, to ani neviem, jak sa povie toto, tento štýl. Také nazberkané, možno by som povedala. A také priesvitné, takéto tielko. Už trošku začínam dostávať taký vibe, že to je nejaká slečna možno v takej manažerskej pozícii alebo pod manažérom, že niečo také, že už trošičku vážnejšie, nejaký office job. Takže zatiaľ mám nie taký vibe. Ďalšie šaty, ale tieto sú pekné. Tieto sú pekné, ale na moje ruky to nebude. Toto je tak, že na paličku, takže na moje ruky bohužiaľ nebudú, ale tieto sú veľmi pekné. Toto akože tu mi vôbec nevadí, že majú nejaký vzor. A to je dokonca overall. Toto je krásne. Toto si normálne viem predstaviť na mojej tete alebo sesternici, že si toto dajú niekde pri mori. Je to strašne dobrý materiál, taký veľmi jemný, taký, že na plavky. Alebo že keď idete von si sadnúť proste v 30-kách. Čo to je? Čo to do prčic je? Tu sa dáva hlava. Dobre, tu sa dáva hlava. Tu sa dávajú ruky. A je to také bolerko, ale tuna má pásik. Toto budem musieť pre vás vyskúšať, ja si to dám na moju kopku. Uvidíme, ako to vyzerať na mne. Hilfe! Ježišmari. Alebo to má byť vzadu, alebo ja tomu nechápem. Čo by to ale robilo vzadu? Nič to nerobí vzadu. Akože robí to neskutočne peknú postavu. Tu máme... Takéto niečo si pamätám, že som nosila, keď som mala možno tak 5. Made in Bangladesh, ok? Proste je to látka, ale vyzerá to ako riflovina, čo ja veľmi nemusím, to je niečo ako tie legíny riflové. Ani nejdem o tom začať rozprávať, lebo nehovorím, že som ich nemala 5, keď som mala, ale mám veľkú nenávisť voči takým leginám. Takže toto není pre mňa. Tu máme niečo ružové a má to taký matroš, ako sestričky majú vesty. Má to na sebe vločku pod lyžiarsku súpravu možno, neviem, ja som sa bola lyžovať 2-krát v živote. Toto voní ako plast. A vyzerá to nejak takto. Toto nie. Veľmi zaujímavá značka. Piazza Italia. Asi ozaj, že proste rifle a toto návrh a ideš do ofisu. Lebo však kde inde? Možno ešte nejaká... Nie, recepčná nie. Tam by nepotrebovala. Tá recepčná väčšinou majú nejaké sáko a tak. No nič, dostávam sa bližšie k mojej teórii. Ja budem mať tú teóriu na konci. Ďalej tu máme prihodený taký menší dáreček. Čo to je? To možno bolo na foťák? Alebo neviem. Tu je dokonca aj takýto... To je vlastne na krk. No toto bolo určite na foťák. To je aké super, lebo teraz som akurát mamine ukradla taký starý foťák a chcem s tým začať proste fotiť, lebo že vraj ten robí strašne dobré fotky. Je to síce špinavé, mohla by som to dať oprať, ale vyzerá to fajn. Ja sa neviem rozhodnúť, že či sa oblieka akože tak sviežo mladistvo, alebo takto. Pretože toto podľa mňa dokáže človeka totálne akože tak Zostarnúť, to je to slovo. Nie ostarniť, prosím vás, nepoužívajte slovo ostarniť. Nájde sa tomu domov. Ale už teraz viem povedať proste, že dal som toto 60 eur a už sa proste tých 60 eur vrátilo, hej? Že to je úplne vidieť. Tu máme niečo čierne, zase moje srdce plesá, lebo čiernu mám rada, ale už doplesalo, pretože za prvé je to malé a za druhé je tam nejaký random vzor,
ktorý naozaj nemusím. Takže toto ide ďalej. Šiltačka. Teraz akurát sme boli vo Viedni a môj maminy manžel si zabudol šiltačku a bol totálne spálený jak paprika. Takže toto by sa hodilo. Tak pred 3 dňami. Toto je zase raz nejaká blúzka. Ja som z toho zmetená. Aha! Takáto blúzka, ale mám vlastne ešte také volány, alebo jak sa to povie. To vyzerá pekne. Nie pre mňa, ale vyzerá to pekne. Viem, že to mohlo vyzerať dosť dobre, keď to mala na sebe. Šaty. Toto sú úplne šaty pre moju mamu. A strašne sa z toho teším, pretože ona má rada takýto večkový výstrih a toto je vlastne spraví veľmi pekný pás, takže toto ide mojej mame. Zas a raz, ďalší kardigan. Toto je super. Je proste čierny, je basic, je na prehodenie, keď je niekomu zima. Toto je za mňa 10/10, ja si nechávam. Predposledná vec z tejto tašky máme Orsay. Čo to je? To nemôžu byť šaty. To mi nezachrylo ani jednu polku. Neviem, čo to je. Možno to sú šaty, ale možno na ozaj, že mini slečnú. Vyzerá to skôr ako tylečko pre mňa. Čo to je? Aha, to bude takéto tričko. Toto je prosím pekne Intimissimi. Takýto nejaký top, taký veľmi obtiahnutý a toto je na vrchu akože taký prehos. Toto sa mi vôbec nepáči a na mne by to vyzeralo veľmi zle. Vyzerala by som ako húrka. Posledné vrece. Prvé, čo vyťahujem, nejaký kaktus. Zas a raz, kto by to povedal? Je to košela alebo košela a la blúzka a veľmi malá. Je to berška. M-ko. Toto je veľmi zaujímavý štýl na beršku, to by som nepovedala možno akože veľmi, veľmi dávno. Toto nie je pre mňa, ale je to pekné, nie je to zlé. Tu máme niečo, sako. Moja teória sa naplňa, je to H&M sako, ale je to také kropnuté, 36, takže rip pre mňa, ale ja aj tak nenosím saka, ja vlastním jedno jediné sako a mala som ho na sebe raz. Tak to nejak vyzerá, veľmi pekné, nejaké tričko. Toto sú úplne tie také trička. Neviem, či ste nejak takto boli, ale ja som chodievala voľakedy do čínskych obchodov. Pozerala som sa vždycky tam na všetky tie dizajny, pretože som sa z toho strašne smiala. To boli vždycky také úplne random voľaké vety, voľaké slova, ktoré absolútne nedávali zmysel. Random voľaká fotka niekoho a toto je presne to. Proste Dark Paradise. Čo do prčíc to znamená? Proste to sú také veci, že maj tam aspoň napísané niečo, čo dáva zmysel a nie proste random fotku niekoho. Was is das? Toto není pre mňa určite, lebo takýto strih mi robí akurát tak väčšie tie moje ramena. Nepáči sa mi ani ten vzor, takže to nejde mne. Dobrý deň, dovolala som sa správne k farbám, predania farieb. Áno, áno, čo hľadáte? Akú farbu hľadáte? Môžem poprosiť vzorkovník? Áno, jasne, nech sa páči. Toto je vzorkovník farieb. Na čo to bolo použiť? Zabudnime na to. Tu máme kraťase. Fishbone. To poznám. Vyzerajú takto. Akože nevyzerajú vôbec zle. Ako toto mi moc nešmakuje. Ale zase vedela by som to prežiť, ak by to boli také, ktoré sa nezarezávajú. Takže ja ich vyskúšam a ak by budú dobré a nebudú sa zarezávať, ja si ich nechám. Tieto kraťase bohužiaľ neoblečiem, takže nie sú veľké stehná friendly. Džíny. Zara. Ja som vôbec nie ináč zastanca Zary. Akože ja vôbec nenakupujem v Zare. Mám jednu vec zo Zary a to bolo tiež z tohto mystery balíčku predošlého. Toto sú také tie legínové, alebo teda joggers, by som povedala, také tie obtiahnuté džínsy, že sú to vlastne, nie je to poriadna džínsovina, ale sú to tie také naťahujúce. Toto posúvam, ale máme tu aj ďalšie džínsy a ako som vravela, sú to všetko high-waisted veci, čiže typujem, že ona proste nosila džínsy a k tomu si dala nejakú tú blúzku, čo vôbec akože nie je zlý štýl a hlavne keď má nejakú prácu v tom office, že potrebuje vyzerať nejak tak formálne, profesionálne. A keby som ja mala nejakú takú prácu, tak presne tak nejak sa obliekam, lebo nedávam to veľa práce a vyzerá to stále dobre. Tuto je niečo žlté, horčicové. Šál. Toto nie je zlé. Ja nenosím šále. Šále. Idem do šale. Ja nenosím šály, ale toto by som si možno aj nechala, lebo naozaj nevlastním ani jeden a keď mi je zima, tak by som si ho mohla prehodiť. Tu máme veľmi zaujímavý vzor. Vans. O môj bože, toto je staré Vans tričko. Toto je definícia roku 2006, možno by som povedala. Takéto proste obťahnuté dámske Vans tričko. Toto je úlet. To je super. To som veľmi rada, že vidím. Úplne, že vôbec nie je na mňa tak aktuálne, ale určite niekto sa z toho poteší. Tu je nejaký koberec. Taký istý strih ako väčšina. Je to ako niečo vykuchané. Ocean Vibes. Ako
Akože ja nepoviem nie tomuto, lebo naozaj je leto a podľa mňa šiltačky sú v tej istej kategórii najviac stratených vecí ako aj slnečné okuliare, takže toto sa bude hodiť hlavne mojej sestre. Ideme do finále. Pár posledných kuskov tu máme. Toto je H&M-ko, takýto svetrík. Veľmi pekný, nie na mňa, ale veľmi pekný. Ďalšia podprsenka a taká istá, len iná farba. Ja by som strašne rada mala takúto veľkosť. Tu je niečo farebné. Som rada, že to nemá na sebe kone. To sú takéto šatky. A tie sú pekné, to sú veľmi také a la Chanel. Zara. Tie sú fajn, tie sú veľmi pekné. Akože ja si ich vyskúšam pre vás, aby ste videli, ako vyzerajú, ale ja to asi niekomu dám, lebo ako vravím, nemám rada, keď mi niečo nezakrýva ruky, ale skúsim si ich. Do týchto mi taktiež moje stehná bohužiaľ nedovolia obliecť, takže idem ich darovať. Predposledná vec vyzerá Made in Italy. Mňa by veľmi zaujímalo, čo chcelo byť toto. Pretože akože vyzerá to ako všeličo, ale určite nie rúža. Ja mám taký pocit, že to chcelo byť rúža. Vyzerajú to byť kvalitné šaty, vyzerajú to byť taktiež šaty, ktoré sa rýchlo žužlú, ale určite si viem predstaviť, že to niekto vynosí z mojej rodiny, takže ja som za to happy, ale ja by som si to v živote na seba nedala. Poslednú vec. To mi nehovor, že posledná vec je obyčajné tylečko. Nie je to tylečko, ale je to obyčajné tričko. Toto si viem predstaviť, že moja Mina Vlako pomaluje, Zojke tam namaluje niečo a Zojka to bude nosiť, takže ja som za to rada, ale toto je veľmi vyťahané staré tričko, takže jedine tak na doma. Veľmi pekná bodka tohto videa. Ďakujem pekne za pozeranie, dúfam, že sa vám páčilo videjko. Určite mi napíšte do komentárov, ak by ste chceli ďalšie nejaké takéto videjko, možno čo ďalšie mám nakúpiť, aký iný nejaký balíček oblečenia, dajte mi určite vedieť. Ja budem veľmi rada, keď budem robiť tieto videjka. Vždycky sa tomu oblečeniu nájde nejaký domov a vy sa aspoň môžete pozrieť, že čo takého môže mať človek doma. Ako som vravela, určite mi napíšte do komentárov, že čo si myslíte, že za osobu toto bola a že kde možno pracovala. Ďakujem pekne za pozeranie, ak ste ešte nie na mojom Instagrame, už tam choďte a my sa vidíme pri ďalšom videjku. Bye!